Vítajte v politickej arene. Svoj najnovší status europoslanec za smer Ľuboš Blaha zverejnil v tomto znení. Hovorím dnes Martine Šimkovičovej a Lukášovi Machalovi, že im závidím, koľko sa im slniečkari venujú, niet lepšieho významenania. Robia to skvele. A je výborné, že progresívci chodia do ulic. Aspoň furt nesedia doma a nečumia do mobilov. Čerstvý vzduch je dobrý pre zdravie, odporúča 9 z 10 pediatrov. My sa dobre bavíme. A nie, nebojte, progresívci nečítajú knihy. Príliš veľa slov. Oni radšej statusy. Aj to je too much. Radšej tweety. Jediná kniha, ktorú má doma Dorota Nvótová, je Lexikon pervitínu. A Šimečka má doma akurát tak manuály na Majdany priamo od CIA. Čo tí tárajú o knihách. Kríčia, vraj útočíme na kultúru. V skutočnosti im len Martina prekazila kšefty. Tučné kšefty. Šimečková família by mala okamžite vrátiť štátu 1,2 milióny. Keby nevyciciavali štát, dnes sme nemuseli konsolidovať. A nebyť Matoviča a Sulíka, v štátnej kase nechýbajú obrovské miliardy. Jeden organizoval očkovacie lotérie, druhý vypil Dubaj. Ostal po nich fiškálny Armagedon. To im sa poďakujte ľudia oprávnene žiadajú, aby títo gaunery na čele so Šimečkom niesli zodpovednosť, ošklbali národ a teraz majú ešte tú drzosť zvolávať protesty. Nemôžeme sa s nimi baviť v rukavičkách. To máme spoločné s Martinou, Lukášom aj Rudom Huliakom. Nemaznáme sa s nimi. Hovorí sa na hrubé vrece hrubá záplata. Nad zlom nezvýťazíš tým, že mu budeš ustupovať. Sme pripravení sa mu postaviť. Tvrdo. Darmo budú progresívci manipulovať adolescentov z kaviarní. Pravdou je, že sa správajú ako liberálna mafia, ktorá roky okrádala daňových poplatníkov. A za to si zaslúžia trest. Srdečne vás pozdravujeme, slniečkary. Tu nás máte všetkých pokope všetkých, čo tak veľmi nenávidíte. Držíme spolu a zachránime pred vami Slovensko. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.